Vážení diváci, ďakujeme vám za pozornosť a potlesk. Keď sa stretneme na budúce, bude sa už písať rok 1999. Preto by som sa dnes s vami rada rozlúčila vianočno-novoročným vinšom, ktorý je jednoduchý a nie taký dokonalý, ako keby ho bol tvoril môj predchodca, váš Ivan Krajíček. Rada by som ho venovala... Rada by som ho venovala nielen tým, ktorí nám tohto roku poslali vyše 400 tisíc korešpondenčných lístkov a ktorí tvoria tú veľkú, vernú rodinu Repete, ale všetkým, ktorí žijú v tejto krajine a ktorí tvoria jej osud. Nech Vianoce sú plné lásky. Nech netrápia nás žiadne vrásky. Nech smútok s nami ani nehne. Nech skapra kost nám nezabehne. Nech sa nám v novom roku darí. Uvidíme sa v januári. Nič nové na svete, dali sme si Repete. Dievčatá, kvety mráz, dnes v piesňach cúval čas. Čo bolo dobré, to stále dobré je, vráti nám radosť, urobí mladosť. A koho treba, toho zahreje.